Mestské dotácie sa tento rok rozdeľovali naposledy v dvoch etapách. Oblasť kultúry tak dostala 5000 eur, sociálna 2040 a športovcom sa ušlo ešte nečakanie 600 eur. Už v prvej etape ale dostali najviac práve športovci, 70 000 eur, na kultúru putovalo v marci 15 000 a na sociálnu oblasť išlo necelých 5000 eur. Dokopy tak mesto rozdelilo na dotáciách 100 000 eur, 3 000 tvoria rezervu primátora určenú na mimoriadne udalosti. Parkovisko pod úradom práce chce majiteľ blízkej reštaurácie do prenájmu. Mesto ho plánuje zaviazať podmienkami, a to celoročným prevádzkovaním verejných toaliet, rekonštrukciou parkoviska s výsadbou zelene za vyše 80 000 eur a tiež bezplatným parkovaním počas prvej hodiny státia. Majiteľ by mal dostať parkovisko do prenájmu za 1 euro na obdobie 20 rokov a vytvoriť by tam mal 54 miest. Zámer musia ešte odobriť poslanci, zrejme už na mimoriadnom zasadnutí v júli. Na renováciu múru pod mestským úradom sa vyčlenilo z mestskej pokladnice 13 000 eur. Ďalšiu 5 000 pridala miestna oblastná organizácia cestovného ruchu. Tento prídavok pôjde na kovový plastický nápis Stará Ľubovňa, ktorý je v réžii dvoch miestnych umelcov. Momentálne je už múr vyspravený a prebieha verejná súťaž na zhotoviteľa vrchného obkladu, ktorý by mal byť zo sibirského Smrekovca. Ráta sa s tým, že počas prázdnin by malo byť dielo ukončené s mestským erbom na ňom, ktorý navrhli niektorí poslanci, sa zatiaľ nepočíta.